Maďarský okruh Pannonia Ring sa stal dejiskom druhého kola seriálov Alpe Adria Road Racing Championship, majstrovstiev Európy Stock 250, ale aj International Motorcycle Race Cup. Trojica šampionátov, ktoré už druhý rok organizuje slovenská agentúra Slovakia Racing, privítala na štarte viac ako 200 pretekárov zo 14 krajín, pričom pre nich boli pripravené dvoje preteky v 9 kategóriách. Spomínané množstvo jazdcov znamenalo nielen absolútne plný štartový rošt v každej kategórii, ale aj krásne a hlavne neustále napínavé preteky, pri ktorých nebola núdza ani o poriadny prídel adrenalínu. Ako prvé sa divákom predstavili spoločné preteky tried 125 SP, Moto3 a Európskeho šampionátu Stock 250, pričom v každej z tried sa bojovalo o víťazstvo až do samotného záveru. V triede 125 SP bol po oba 2 dni najúspešnejší Čech Lamich. V Moto3 zvíťazil v sobotu 14-ročný Martin Kbelec, účastník Red Bull MotoGP Rookies Cupu. V nedeľu po Martinovom odstúpení vyhral Talian Gnady. Já tady jsem hlavně kvůli tomu, abych ukázal těm mladším jezdcům, jak jezdí vlastně. Tady teďka se jede aj mini GP, tak tady mám známý, tak jim radím, jak jezdit. Jo, tak jsem tady prostě jenom pro trénink. V rámci hodnotenia majstrovstiev Európy Stock 250 sa o prvenstva podelili Čech König a Maďar Lacko. V triede Super Stock 600 prišlo rovnako k dielbe víťazstiev, o čo sa postarali maďarskí jazdci Juhász a Györfi. Silnejšie supersporty mali už pred štartom jasného favorita. Tým bol maďarský jazdec Jánoš Chrobák, ktorý svoju úlohu s prehľadom zvládol. Most egy kicsit jobban sikerült a rajtom, mint a tegnapi nap. Veľmi dobré preteky, včera to bolo síce trochu lepšie ako dnes, ale dá sa povedať, že obidvoje preteky boli dobré. Trieda Super Stock 1000 v sobotu priniesla azda najkrajšie preteky celého víkendu, keď až do posledného kola bojovala medzi sebou o víťazstvo štvorica jazdcov. Po páde prvých dvoch nakoniec vyšiel z tohto súboja najlepšie Čech Prášek. Poslední kolo v první zatáčce to teda byl nářez, všichni jsme šli pozdě na brzdy. A ve finále vyšel jsem z toho vítězně, protože myslím si, že tam bylo chytrý to, že jsem se tam necpal jak oni. V nedeľu sa z víťazstva tešil jeho krán Šembera. Kráľovská trieda Superbike mala rovnako už pred štartom svojho favorita v rakúskom pretekárovi Rolandovi Rešovi, ktorý po oba 2 dni na trati Pannonia Ringu aj jasne dominoval. Mal som veľký problém na štarte, vždy som prišiel na poslednú chvíľu, potom to už bolo dobré. Spomedzi slovenských jazdcov v triede Superbike najlepšie zajazdil Vlado Ruža. Takáto konkurencia, to fakt po dlhých rokoch sa tu zišla, dneska aj 10., včera 13. miesto, úplne perfektné, spokojný som maximálne. Seriál Alpe Adria Championship a majstrovstvá Európy Stock 250 pokračujú v polovici mesiaca jún na okruhu v chorvátskej Rijeke.